Vo imia Otca, i Syna, i Svätého Ducha, sláva Isusu Kristu. Sláva veky Bohu. Rohel i vozľúbené moji bratia i sestry, dnešnú už četvrtú nedelu Svätého i Veľkého postu sa nám zišlo vecej udalosti. Je aj boli tri evanjelia. Jedno nedíli dnešnej, veľkopostnej, druhé sviatomu Jovánu Lističníkovi, to trochu dneska pamäť. A tretie evanjelie o dnešnému prázdniku. Dneska je prázdnik sviatok blahovyštenia, znamená zvestovania pre Svätej Bohorodice. Je to prázdnik, ktorým oslavujeme i sa tešíme z toho, že Boh poslal anhela pre Svätej Bohorodici, že by jej oznámil radostnú novinu, radostnú zvesť, že Hospod Boh sa vrne nazad na zemľu. Že Boh už nebude vzdialený, neznámy a nedotknutelný, ale že Boh, teda kedyskaj dávno v raju, sa vrne nazad medzi ľudí, bude s nimi, bude s nami, až do konca sveta, jak povedal Isus Hristos. Ja im s vami po siadni, až do skončania vika. I tak povedal Bohorodici, že sa narodí Syn Boží. Narodí sa Boh čerez presiatu Bohorodicu, jak človek, jak jeden z nás. Presiata Bohorodica, čistá i sviata, prijala od Boha do svojho lona dieťa bez muža i sama hovorila, muža neznajú. I tak Duch Sviatý na ňu zostúpil i ona prijala do svojho vnútra tilo Hristovo, prijala Krista jak človeka, Syna Božovo. I on sa potom o 9 mesiaci narodil i tak presne od dneska, o 9 mesiaci, dneska je 7. apríľa, 7. januára, budeme praznovať narodenia potom Bože, narodenia Hristovo. A to tá skutočnosť, že sa Boh vernul ku ľuďom, priniesla ľuďom dobrého srdca, ľuďom duchovného umenia, radosť. Prinesla radosť nám, že Boh je s nami a prinesla nám to radosť aj takú, že nás Boh naučil, jak spolu nám žiti tak, že by sme mohli žiti v radosti. A dneska o tej jednej myšlienky by vám chcel povisti, ktorú sme čítali na utrení, i ktorá sa nachádza aj v akafisti Bohorodici. Raduj sia, jejuže radosť osiajet. Bohorodica je to tak, z ktorej žiarila i žiarit i bude žiariti radosť. A čom to tak je? Jak to, že Bohorodica sa radovala, všetko skutočné christiane sa radovali a my veľa raz sa nebar známe radovať. Nebar sa známe tešiť. Dokonca existuje aj taký jav, že nám je lepšie smutný. To je doslova skoro až diagnoza. Nám je lepšie hundráti, nám je lepšie sa sťažovati, nám je lepšie sa ľutovati, nám je lepšie reptati. Svojím spôsobom my sa v tom jakoby vyžívame. My keby sme naraz zistili, že nemáme nejaký problém, to sa nám zdalo, že až dáš to nie je v poriadku. My sme sa cítili čudní. A my takedy až cítime jakoby oporu v tom smutku, alebo v tých problémoch, alebo v starostiach. I to nie je dobrý. Nie je to dobrý a vám poviem, že z čoho to pochádza. Lebo my sa neznáme radovať z toho, čo je. A my do nekonečna žijeme
buď minulosťou a spomíname, jak bolo dobrý takedy. Spomíname na rôzne obdobia, rok, kedy bolo podľa nás oveľa lepšie, jak teraz. A z toho doslova sme až chorí. Preto človek pre žene môže až ochoriť z toho. Treba znať minulosť, to je sviatá vec, ale do istej míry. Treba sa z nej poučiť, ale netreba v nej žiť. Nemôžeme žiť v minulosti. To nie je dobré. I človek potom nikda nebude spokojný. Nikda s ničím nebude spokojný. Či je v minulosti. V minulosti bolo dobré, dobrý už byť nemôže a tým pádom sa človek radovať nezná. A furt bude pochmurný. Do nekonečna bude nespokojný. A furt mu bude až to vadiť a bude mať taký problém. Do nekonečna. Lebo žije v minulosti. A neznať sa radovať z toho, čo je teraz. A si všimnite, úplne opačný prístup, čomu nás učí cerkev. Jak začínať dnešný tropár? Cíloho dnešného dňa tropár, jak začínať? Dnes spasenia našeho hlavizne znamená počiatok. Dnes. Cerkev nás učí, žijeme tým, čo dneska je. A to, čo nám cerkev ponúka, jak sviatok, on sa dneska die. To nie je tak, čo len bolo. To dneska, dneska anjel schodit, dneska Boh prichádza, dneska pre nás sa približuje. To všetko my ho môžeme dneska prijati, my môžeme dneska s Bohom v srdci odíti z chrámu. To dneska máme prežiť. Soverte si na roždejstvo Hristovo, kondak roždejstvu. Diva dnes pre súšťastného roždaja. Také by sme išli jeden sviatok za druhým, to sme našli, že v každom nás cerko učiť dnes, dnes, dnes. Nie pred 1000 rokami, nie pred 2000 rokami, nie pred 100 rokami, nie v mladosti, nie v detstve, teraz. Teraz sa máme tešiť i radovať. Ani nie z budúcnosti, ani nie z minulosti, ale zo súčasnosti. I že by sme to ešte lepšie pochopili, toto, že čo my si čím škodíme, my si s tým škodíme strašne. Sami zdraviu škodíme, budeme smutní. Smutok neprospieva zdraviu. Zo smutku sú choroby. Sobi škodíme, aj druhým škodíme. Pretože jaký je dojem zo smutného človeka, nespokojného, hundravého, nedobrý. Je to trapiňa. To nie je dobré. A vám poviem príklady, jak to mať byť. Perší príklad je od starca Paisia Sviatohorského, greckého sviatoho, žijúceho v 20. storočí, ktorý na auti chodil i všetko poznal na život. I vin raz na hory Athos sa prenieste umom ku jeho tomu domčeku, v ktorom žil, kde prijímal dennodenní množstvo ľuďov, ktorí chodili, a každý od ňoho nabral radosť, každý od ňoho nabral chuť žiti. Nabral od ňoho nádej, víru, že môže byť lepšie, že Boh pomôže. Každý odchodil potišený. A teraz, jak on smotril na život? Raz z jeho života je taký prípad, hovorí, znáte što, to tým ľuďom, čo za ním prišli, hovorí, znáte što, sa radujte, že môžete sedieť. A teraz všetko smotria na ňoho čudne, nie? Što to vám rozprávia? Hovorí, sa radujte, že môžete sedieť na tých pníkoch, oni tam väčšinou tak nejakom okolo toho domčeka, je tam toto navštevníci sedeli, on s nima hovoril i hovorí im, sa radujte, že môžete sedieť. I jeden tak neotrímali sa ho prosil, a čom oče tak hovoríš? A vin hovorí, lebo je na to prišiel, keď jem dostal rakovinu hrubého čreva. Jaké nesamozrejme je, že človek môže sedieť. I jaké to je krásne. I jak človeku dobrý, že môže sedieť. I hovorí starec, každý deň ďakujte Bohu, že môžete sedieť. Bo môže príti chvíľa, že nebudete môcť sedieť. A uvidíte, jak to strašné. Len to tá jedna vec vám bude chýbala a bude to strašné.
I tak hovorí, ďakujte, že môžete sedieť, ďakujte, že môžete smotriť, ďakujte, že môžete čuť. Si predstavme na hodinu, keby sme so zatvorenými očami mali byť. To je strašné. I tak každý deň sa tište i radujte, bo máte z čoho. Vidíte, keď sa posmotríme na to, čo máme dneska, máme množstvo dôvodu na radosti. Ale keď budeme žiť v minulosti, budeme nič nevidíti, čo dneska je šumné. A to nedobrý. Nám sa treba tešiť, že máme ešte živých, blízkych. Nám sa treba tešiť, že máme kolo sebe Božú prírodu. Nám sa treba tešiť, že máme bratov a sestry v chráme. Nám sa treba tešiť, že sme zdraví. Že stojíme, že sedíme, že chodíme. To sú veľké veci. I tak dneska sa len radujme. I každý deň hovoríme sláva Bohu. Chvála Bohu našomu za dnešný deň, aký je šumný. A druhý vám prvým príklad zo Cypru. Jeden otec duchovný, otec Andrej, raz prišiel do školy mať besedu so žiakmi, so študentami. A jak mal tú besedu, už ku koncu prišiel ku ňomu jeden zo žiakov, sa volal Marek po našom. I hovorí otcovi Andrejovi, oče, povič im, povíš potom všetkým spolužiakom mojim, že by proslavľali Boha, že by slavili Boha, že nauč ich hovoriť sláva Bohu, že môžu hltať. I otec Andrej sa zase prosil, a čom tak hovoríš? Tak ho nemôžu. Mal rakovinu lymfatických uzlín. Vovkár. I hovorili, povíč im, že by každý deň hovorili sláva Bohu, že môžu hltať vodu, mlieko i vlastné sliny. Bo ani toto nie je samozrejmosť. Sa môže stať, že človek ani vlastná slina nemôže prehltnúť si. Predstavme toto. I tak, ani by nás nenapadlo. I hovoriť nauč ich ďakovať. Ďakujú ti Bože, že môžu prehltať dneska. Slina vlastná. Abo mlieko, abo vodičko, abo štokoľvek. I tak otec toto im odkázali po rozprávi, ale i nám toto dneska zaznelo. I na toto nezabudajme, to je vážne. I tak sa tížme Bohu, ďakujme i ho proslavľajme za všetko, čo máme, za zdravie, i za dnešný prázdnik, i že sme tu, i že sme živi i zdraví. I vniesme toto do našich rodín. Bo znáte, čo je najväčšia radosť pre ženu. Keď vidí svojho muža, že sa z nej teší. Keď žena vidí, že muž sa z nej teší, že sa stretli a on je rád. To je najväčšia radosť. A čo je najväčšia radosť pre muža? Keď príde domov z roboty, posmotrí na ženu a vidí, že sa teší, že prišiel. Že má radosť, že prišiel domov. To nič veci netreba. I človek je šťastný, i mu nič nechybuje. To je hlavné, i toto je základ. I tak my sa tížme jeden druhomu. I ďakujme Bohu jeden za druhého. I obdarúvajme sa úsmevom i radosťou. I bude život krásny. A hlavne to robme dneska. Každý deň. Neodkladajme, nespomínajme. Ale dneska, i každý jeden deň, i ďalší, rozdávajme úsmev i radosť. I sami sobi sa naučme žiť i trošku veci v radosti, nie v smutku. I druhým odovzdajme radosť. A s chuťou naj nám Boh pomáha ďalej kračať teraz ďalšie dni s Bohom, s bratmi, sestrami, s našimi blízkými, so všetkými ľuďmi ku pásky Christovej, ktorá sa blíži. S radosťou sa na ňu pripravujme i tížme. I všetko bude duže krásne i Bohom blahoslovené, bude to zdravé, bude to pro nás zdravé i svetlé. Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu.